Putin pred 2 rokmi na samite BRICS predstavil prototyp meny. Jeho cieľ zničiť dolár a vytvoriť nový svetový poriadok s Ruskom a Čínou. O 2 roky neskôr prosí, aby sa vrátil k dolárovému systému. Rusko poslalo USA memorandum s návrhom úplne upustiť od dedolarizácie. Chcú sa vrátiť do amerického finančného systému vrátane energií. Týždeň potom, čo Xi Jinping oznámil, že chce, aby sa čínska mena stala svetovou rezervnou menou, a teraz sa ho už Putin snaží zradiť. Muž, ktorý chcel zničiť dolár, sa k nemu teraz vracia. Tu sú podrobnosti o pôvode. Memorandum, ktoré tento rok pripravil Kremeľ v rámci rokovania o ukončení vojny na Ukrajine za výhodných podmienok pre Rusko. Memorandum uvádza 7 oblastí, v ktorých Moskva žiada pomoc USA. Prejdem ich všetky. Poprvé, dlhodobé letecké zmluvy na modernizáciu ruskej flotily. Po druhé, spoločné podniky v ropnom sektore a LNG. Po tretie, lepšie podmienky pre americké firmy na návrat do Ruska. Po štvrté, spolupráca v jadrovej energetike a umelej inteligencii. Po piate, čo je najdôležitejšie, Rusko znovu použije americký dolár aj pri energetických transakciách. Po šieste, spolupráca v surovinách ako lítium, meď, nikel a platina. Po siedme, spolupráca v oblasti fosílnych palív ako alternatíva ku klímu priaznivej ideológii. Treba si uvedomiť, že nejde o americké požiadavky, ale o ponuku Ruska, ktorú Kremeľ napísal do memoranda. Spojeným štátom hovoria, čo sú ochotní vzdať sa či prijať. To ukazuje, aký zúfalý je Putin. Načasovanie je pre Peking veľmi zlé. Len začiatkom tohto mesiaca, 1. februára, Xi Jinping predniesol prejav, v ktorom vyhlásil, že chce, aby sa čínska mena, juan, stala svetovou rezervnou menou. To bol cieľ Číny už roky. Ale po prvýkrát Xi Jinping verejne priznal, že chce nahradiť dolár juanom. No, len o niekoľko týždňov neskôr Rusko hovorí: vlastne, my sa chceme vrátiť do dolárového systému. Vladimír Putin je pripravený opustiť Čínu, opustiť BRICS a opustiť všetko budoval 10 ročie, len aby sa zachránil a udržal sa pri moci. Tu je irónia. Vladimír Putin by bez pomoci Číny v tejto vojne nebol. Informovali sme, ako Čína financuje vojnu Ruska a poskytla im 60% potrebných financií. Poskytujú komponenty pre drony, technológie a politické krytie, ale Vladimír Putin ich môže zradiť, keď mu to bude vyhovovať. Je Xi Jinping a čínska vláda. A mám úplne jasno v tom, že Vladimír Putin by už prehral, keby nebolo čínskej podpory, ktorú získal. Takže titulky často ovládnu Severokórejčania, ktorí mu poslali asi 12 000 vojakov bojovať pri Kursku. Alebo Iránci, ktorí mu skoro dali technológiu dronov. Ale hlavná váha, ak chcete, pochádza z Číny. Pri zmienke o rozpade krajín BRICS, čínske, ruské a iné boty dávajú našim videám negatívne hodnotenia. Ak kliknete na páči sa mi to a odber pod videom, veľmi nám to pomôže. Prečo by Putin zradil svojho najdôležitejšieho spojenca? Ako ste už možno tušili, odpoveďou je ruská ekonomika. Ruská ekonomika sa rúca a Putinovi dochádzajú možnosti. Prvýkrát po rokoch Rusko znižuje produkciu ropy. 3 mesiace po sebe, zatiaľ čo ceny ropy klesajú. Prečo to teda Putin robí? No je na to niekoľko dôvodov. Prvý dôvod je celkom zrejmý, keďže ceny klesajú. Pre Rusko jednoducho nie je ziskové ťažiť ropu zo zeme a potom ju predávať. Strácajú peniaze už len tým, že ropu ťažia. Druhým dôvodom sú sankcie, tie naozaj fungujú, krajiny už nechcú kupovať ruskú ropu. Okrem Spojených štátov zadržiavajú ruské tieňové lode aj európske krajiny. Putin naozaj nemá spôsob, ako obísť sankcie a predať ropu krajinám, ktorým chce. To nás privádza k poslednému bodu. Nedávno India, druhý najväčší zákazník Ruska, oznámila, že uprednostní venezuelskú ropu pred Ruskou. India je preč, Čína kupuje všetko, čo môže a Rusko nemá komu predávať. To je veľký problém. Pretože ropa tvorí približne 40% rozpočtu ruskej vlády a tieto peniaze financujú vojnu na Ukrajine. Na výhru vojny potrebujete 3 veci. Peniaze, peniaze, peniaze. A Putinovi sa všetky 3 míňajú.
Situácia v Rusku je taká zlá, že aj Putinovi propagandisti, platení za klamstvá štátnej televízii, už otvorene hovoria o ekonomickom kolapse. Počúvajte. Aký cieľ sledujeme? Dobre, vojna sa skončí, vyhráme. Skvelí ľudia sa vrátia domov z frontu. A čo ich čaká doma? Ekonomika, ktorá je pripravená vytvoriť pracovné miesta pre 500 000 ľudí. Ľudia zvyknutí zarábať vyše. 200 000 rubľov, $2610, súhlasili aspoň zo 150 000, $1960. Samozrejme, môže mi niekto ukázať, kde takéto platy existujú? Prosím, povedzte mi. Moskva ukázala a ukazuje pôsobivé čísla, ale aj v mojom obľúbenom meste, napriek titánskému úsiliu moskovskej vlády. Vidíte, že sa v meste zatvárajú reštaurácie aj obchody. Prečo? Ľudia majú finančné problémy, preto sú nové budovy po krajine prázdne. Málo kto si ich môže dovoliť kúpiť. Aký je cieľ centrálnej banky? Áno. Nerobme múdre slova ako stagflácia. Keď je všetko zlé a nevieme bojovať s ukazovateľmi, povedzme technicky. Nezažívame recesiu, ale technickú, ktorú spôsobuje negatívna rastová dynamika. Má toto všetko slovné onanovanie viesť k niečomu? Vysvetli mi. Keď štátne médiá priznávajú problémy, je jasné, že krízu už nemožno skrývať. Nejde len o propagandu. Ruskí ekonómovia verejne varujú pred ekonomickou katastrofou a vinia za ňu Putina. Tvrdia, že Putin prehral vojnu a zničil budúcnosť Ruska. Takýto nesúhlas bol pred rokom nemysliteľný, dnes je bežný. Tu je ruský ekonóm Dmitrij Orskin. Počúvajte, čo povedal. Putin to chop. Putin vie, že bude musieť rokovať. Takže fakt, že všetka táto rétorika sa scvrkla na pár tisíc štvorcových kilometrov neobsadeného územia, znamená, že plán dobiť Kyjev a usporiadať tam víťazný pochod už dávno nie je aktuálny. Tento zjednotiteľ ruských území, jeho predstavenie zlyhalo, pretože zdiskreditoval ruskú myšlienku, ak vôbec nejaká bola. Zdiskreditoval ruskú kultúru, zdiskreditoval ruský jazyk. Zničil, čo sa dalo. Jediný problém je, že samotní ruskí občania si to ešte neuvedomili a ani nechcú, pretože uvedomenie si tohto zlyhania by znamenalo, že sú zlyhaním aj oni. Radšej si myslia, že sú víťazi, ktorí vstávajú z kolien. A viete čo? Ekonomické problémy sa už prejavujú na frontových líniách. Prvýkrát od začiatku tejto vojny Rusko skutočne stráca viac vojakov, než koľko ich verbuje. A nehovorím o stratách, stratami myslím smrť a zranenia. Hovorím o úmrtiach. Ruské úmrtia už mesačne prevýšujú počet nových vojakov v Putinovej armáde, lebo Putin nemá peniaze na vysoké prémie. Pamätáte si, minulú jeseň sme hovorili o tom, ako ruské náborové prémie mohli z obyčajného občana urobiť cez noc milionára? V mnohých ruských regiónoch boli prémie až 3 milióny rubľov len za podpísanie zmluvy na front. Pre mnohých Rusov bez ekonomických možností to bol sen. Napriek riziku smrti by aspoň zabezpečili rodinu. To sa však mení. Prémie prudko klesajú a Rusi si uvedomujú, že riziká sú vyššie, než tvrdila vláda. Viac obetí, úmrtí, menej rekrútov. Matematika hrá proti Putinovi a Čína to všetko sleduje. Vidí, že Putin ich môže zradiť, ruská ekonomika sa rúca a preto konajú sami. Len včera sa čínsky minister zahraničných vecí Wang Yi stretol s ukrajinským ministrom zahraničných vecí. A tu prichádza tá dôležitá časť. Čína prisľúbila poslať Ukrajine balíky energetickej pomoci. Zamyslite sa nad tým. Ruský údajný dlhodobý spojenec bez obmedzení teraz posiela pomoc Ukrajine. Peking si necháva zadné dvierka, aby v prípade kolapsu Ruska mohol byť na strane víťazov. Ako táto vojna dopadne? Nie na boisku, ale v ruskej ekonomike. Nemecký kancelár Friedrich Merz to dnes vysvetľoval na Mníchovskom samite. Podľa mňa sa táto vojna skončí iba, keď bude Rusko aspoň ekonomicky, prípadne aj vojensky vyčerpané. Blížime sa k tomuto času, ale stále blížime sa k tomuto času. A povedal som to vo svojom prejave, že sme urobili veľa, aby sme to dosiahli, ale ešte tam nie sme. Rusko musí ukončiť vojnu proti Ukrajine a my musíme urobiť všetko. Je potrebné dosiahnuť, aby pochopili, že pre nich už nie sú žiadne ďalšie výhody pokračovať v tejto hroznej vojne. Ešte tam nie sme,
Ale pozrite sa, táto vojna už trvá dlhšie ako druhá svetová vojna. Je to hrozné. Rusko to má vo svojich rukách, aby to zastavilo. Ale aj my to máme vo svojich rukách. Amerika, Európa a Ukrajina ich priviedli do tohto bodu. Vojna sa skončí hospodárskym kolapsom. Putin nemusí prehrávať, stačí, ak mu dojdú peniaze. Putin prišiel o 1,2 milióna Rusov, no nezastavuje sa, lebo mu na ich životoch nezáleží. Na pokračovanie v boji však potrebuje peniaze, ktorých má každý deň menej. To je všetko odo mňa, volám sa Sam a uvidíme sa v ďalšom videu.